Sme vo vode. Ale nevyzerá to tak. Ale nevyzerá to tak. Vitajte. Volám sa Liptovská Mara a som dielom človeka tu pri Liptovskom Mikuláši. Mojím otcom je Váh. No nie som tu dlho. V minulosti bolo na tomto území 13 dediniek. Miesta však sužovali povodne a veru nebolo ich ani málo a neboli ani malé. Ľudia sa preto rozhodli vybudovať veľkú priehradu, ktorá ich ochráni. Najlepšie podmienky mala Strečianska úžina, no vo vode by sa stratili i Martina Vrútky. Konečná voľba padla na okolie Liptovského Mikuláša. A tak som tu. Meno som dostala po jednej zo zatopených dediniek. Začali ma stavať v roku 1964. Viac ako 4000 obyvateľov a vyše 700 rodinných domov muselo opustiť svoje domovy. Neodchádzalo sa im ľahko. Mnohí pokropili moje dno slzami. Do nových domovov si so sebou brali strechy svojich domov, ba dokonca i neboštíkov z cintorínov. Veľké stroje odvážali i ornicu do poslednej chvíle, ba aj potom, čo priehradu začali naplňať. Z dedín pred mojim dokončením ostala len mesačná krajina. Dobudovali ma v roku 1975. Moja hladina smie siahať len do najnižšej výšky Liptovského Mikuláša. Čemice, Demčín, Liptovská Mara, pôvodná Liptovská Sielnica, Nižné Dechtáre, Paludza, Parížovce, Rástoky, Sestrč, Sokolče, Vrbie, Vyšné Dechtáre, Liptovský Trnovec a Bukovina, všetky sa stali pojmami z minulosti. Po Oravskej priehrade som so svojimi 362 miliónmi kubickými metrami vody druhou najväčšou nádržou na Slovensku. Moja hladina prikrýva plochu 27 štvorcových kilometrov. Tok mojej vody vyrába ľuďom elektrinu už 50 rokov. Stále si nevieš predstaviť, aká som veľká. Poviem ti to inak. 1 centimeter mojej vodnej hladiny by stačil štvorčlennej rodine od doby narodenia Ježiša Krista až po dnes. Tak čo povieš? Moje brehy stráži vrchol úložisko, ktorý obývali Kelti už storočie pred Kristom. A za ním, ako maják, sleduje moje vzácne okolie medzi horami Veľký Choč. Zo severu ma chránia západné a vysoké Tatry, z juhu zas tie nízke a Veľká Fatra. Zapadajúce slnko si zas vychutnávam nad Malou Fatrou. Neviem, či sa môžem mať krajšie. No v týchto dňoch je vody vo mne menej ako polovica toho, čo by som dokázala poňať. Moja hladina by mohla siahať až o 11 metrov vyššie, než je tomu dnes. Možno povieš, že pôsobím smutne. Možno vám chcem len z času na čas ukázať svoje tajomstvá. Spod mojej hladiny sa vynorili základy domov, hlavná cesta i pne stromov, ktoré robili pocestným tiene, keď putovali z Mikuláša do Ružomberka. Lode dnes vyzerajú na súši, ako by boli omylom. Vám som dnes dovolila nazrieť hlboko do stredu mojej pokojnej vodnej plochy. Sú to 2 kilometre, čo ste prešli suchou nohou stredom mojej hladiny. Bezo mňa by neboli len povodne, ale i často vyschnuté rieky. Aby som aj ja zázraky vracala, chránim polostrov Radkovo s priľahlými vodami, ktorý je chráneným územím. Pred 30 rokmi na mne dokonca vybudovali umelý vtáčí ostrov, ktorý je domovom vzácnych vtákov, dokonca aj rybára riečneho. Vodnou hladinou chránim ich súkromie. Od ľudí i od ich predátorov. Keď už mám tú 50-ku, je rok 2025 venovaný mne, Liptovskej Mare. Ďakujem teda a dúfam, že budeme k sebe pekní aj naďalej.